Presne pred 69 rokmi 29. marca rumunská armáda oslobodila mesto Žarnovica. Treba povedať, že operácie, ktoré prebiehali tu na južnom Slovensku na trase Nové zámky, Levice, Dunajská streda, ktoré boli zamerané tzv. Brnenská operácia na oslobodenie Bratislavy. Fakt je ten, že tu na oslobodení Žarnovice sa hlavne podiala na pravom krydle vojska rumunskej armády a de facto teda Žarnovicu oslobodili rumunskí vojaci, ktorí v roku 1944 v septembri sa pridali na stranu spod víťazných veľmocí spojencov a bojovali po boku Červenej armády Sovietského zväzu. Pretože toto výročie pripadlo tento raz na sobotu, tí, ktorí chceli, mohli sa pietných slávností zúčastniť už v piatok. Mesto pripravilo oslavu v tradičnom duchu, krátkou reláciou v mestskom rozhlase a následne položením vencov k pamätníku padlým hrdinom na námestí. Myslím si, že nikdy nie je dosť pietných spomienok na obete vojny, pretože tisíce vojakov položili životy za to, aby dnešná generácia žila v miery. Oslava sa potom v ušom kruhu presunula na miestny cintorín, kde sú fyzicky pochovaní aj štyria padlí hrdinovia z tohto obdobia. Oslav sa zúčastnila nielen poslankyňa Národnej rady Viera Šedivcová, ale aj predseda oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Jaroslav Bulko. A tak sme využili jeho prítomnosť a opýtali sme sa na fungovanie miestnej organizácie tohto zväzu v Žarnovici. Ja ako predseda oblastnej organizácie mám postup viacej okresov. Samozrejme, Žarnovica je tiež okres a je tu okresné mesto. Patrí medzi najlepšie zákonné organizácie. Jednak aj čo do početnosti, jednak aj čo prijímania nových členov, preto je treba si povedať, že tá naša organizácia dosť starne, pretože tam prestaré ľudia tu v podstate aj takých mladšieročných prijímajú, pracujú, pokojní som, robia rôzne akcie, prospech. No a samozrejme, vedaj dnešná reportáž, ktorá bola pri prítosti 69. výročia oslobodenia Žarnovice, svedčí o tom, robia rôzne zájazdy, tak maximálne vyslovím spokojnosť, hlavne pani inžinierke Števkovej, ktorá je takou dušou celé tejto základnej organizácie v Žarnovici. V auguste tohto roku sa budú konať v Banskej Bystrici celonárodné oslavy okrúhleho 70. výročia Slovenského národného povstania. Pri tejto príležitosti prislúbila miestnemu zväzu a všetkým záujemcom poslankyňa Viera Šedivcová autobus, ktorý zaplatí práve na tieto oslavy do Banskej Bystrice.